Takže čus, zdraví vás Lord LP a dneska to bude taký tutoriálik, ako si dať na SFG túto hubičku ako kurzor myši. Takže ja som na Windows 7, takže na XP to si prosím pozrite iné video, ale to je jedno, lebo už XP aj tak končí. Takže ako prvé si dáme štart, ovládací panel, tu dáme vzhľad a prispôsobenie. Potom dáme zmeniť motív. Tu máte zmeniť ukazovateľa myši. Ukazovatele. Tak. A tu si dáte, si vyberete, čo chcete mať ako takto normálnu myš. Tu počkajte, prepáčte, sa mi tu zafogím. Dobre. A tu máte to, keď niečo neviete, ale tak. Toto máte, keď sa vám načítava, tu zaneprázdnené, tu máte, keď idete písať, potom aj toto, keď si vyberáte dĺžku a tak, a toto, keď si niečo vyberáte. Tak ja vám odporúčam si zmeniť rozhodne toto, a toto. To je to raz, nejaké 3 veci, si zmeníte. Zmeníte to tak, že to sem kliknete, dáte prehľadávať, dáte pracovnú plochu, alebo kde ste to uložili, ten súbor. No dáte toto, tak, sem dáte toto. Pravda, že si to môžete dať hoci kde. A potom, keď si to chcete dať preč, tak dáte, že vám použije predvolané na to. Aspoň ja to tak robím, neviem, či to je ináč. Takže takto dáte použiť. A máme tu našu myšku. Tak už keď máme tú myšku, sa rovno pozrieme aj na SFG, ako sú tohto krokodíla, no blátokodíl, ako ho drvíme, a to ma nezaujíma. A level up. Toto troška fail, no. Skúsime žúrivý vlk. Aha, som teda dal na prdlačky. A zoberieme toto, to by sme mali, tu si dáme ešte questík. No tak toho som teda pekne sundal. Skúsime vetrného elementála. Takže to je obratnosť. Tá viecička. Dobre. Tak ja sa s vami už pre dneska lúčim a pozerajte naďalej môj channel. Nezabudnite dať subscribe a like a koment. A čus. Ďakujem za zliadnutie. Čus.